A rozkaz už bol daný. Vplyvný spravodajský portál EU Observer zavelil, citujem, prosím, citujem: uderte na Slovensko všetkým možným, zmrazte im finančné prostriedky, začnite konania pre porušenie práva Európskej únie, robte dotieravé audity, verejne ich urážajte a bojkotujte. Zapojte spravodajské služby do tejto práce a dajte novinárom informácie proti Slovensku. Koniec citátu. Prečo? Lebo Slovensko chce byť suverénne a svojprávne. A my si musíme odpovedať, či sme pripravení tento súboj zvládnuť. Ja som pripravený tento súboj zvládnuť. Drahé Slovenky, drahí Slováci, prechádzame a budeme prechádzať ťažkými skúškami. Keď som nedávno navštívil Rím, v bazilike Santa Maria Maggiore mi sprievodca hovoril rôzne pekné príbehy, napríklad o pôvode stropu zo zlata, dovezeného Krištofom Kolumbom z Ameriky a iné zaujímavosti. Mňa to však ťahalo k miestu, ktoré musí byť pre Slovákov a Slovenky sveté. K miestu, kde je tabuľa pripomínajúca, že v tejto bazilike predložili svätý Cyril a Metód na odobrenie vtedajšiemu pápežovi liturgické texty v staroslovenčine. Je to pre mňa neskutočný príbeh múdrosti a duchovna. Možno by sme mohli aj k názvu dnešného štátneho sviatku svätého Cyrila a Metoda pripísať Deň múdrosti, vzdelania a duchovných hodnôt. Pozdravujem z Devína celé Slovensko. Pozdravujem z Devína všetkých občanov, ako aj všetkých Slovákov v zahraničí, ktorí sa na mnohých miestach hrdohlásia k Cyrilo-metodskému dedičstvu. Ja sa k nemu nielen hlásim. Je pre mňa záväznou direktívou pri prijímaní vážnych politických rozhodnutí. Úplne na záver, autori jednej zaujímavej publikácie o stratách a nálezoch uhorskej histórie si položili veľmi správnu otázku. Čo všetko museli naši predkovia prežiť, aby sme tu my, ich potomkovia, mohli ešte ako Slováci žiť? Ak sem do Karpatskej doliny prišli naši predkovia bez vojnového huriavku, bez rinčania zbraní, dal by Boh, aby aj naši potomkovia tu mohli spokojne a v pokoji žiť, pracovať a plodiť deti, ktoré by boli pýchou nielen nás, Slovákov, ale aj celej Európy. Zachovajme si, prosím, zdravý rozum, aby sme dokázali žiť a konať múdro a správne. Nech žije štátny sviatok svätého Cyrila a Metoda. Ďakujem, že ste prišli.